je koniec jednej éry. Diery do šemelu v plafe, bomby, prienik na vrchol scény. To není iba tak, srdce krváca, Vlady Mary. Vesmír. Pekné svetlá, no. Tak, vesmír. Ideme zavolať. Lacko Kot. Jak sa volá Laco? Laco. Refrén je hovno, mne to moc nevadí, hlavne, že nahrávam svoju setarovi. Srdce mám po chode, aj tak nepovadí. Najväčší odpad je, že nás pivé, pod tému do piči tam. Ty znik do dopredu, Laco, nebýval mu zle vzadu. No, na Maroša by býval zle. Ale on má children kill, sa poučil. No, že reš children? Prečo? Lebo mi je zle, keď som vzadu. To není ti zle, lebo je vzadu, lebo šoferuje on. Kapíčovina. Koľko ukázali stupňa Miky Kmeď? 13. Oj. Poď ma 30. Áno, áno, aj pekné kvety, glo. A ty kokos pojebaný. Uri jej. Kokos je nejaká oslava? Trajneri kvôli tomu, že ja to potrebujem na stejne na oblevanie ľudí. Čiže ja by som potreboval, hej, a sa tam umelé fľaške. Môžem vám. Lebo čo ide, ja budem s tým oblevať ľudí, a keď to náhodou vypadne mi z ruky, no, aby som niekoho nerozjebal. Podívam sa. Ja sa budem fotiť takto, nech z toho majú piču. Čo to potrebuješ počuť odo mňa, na čo má hroty za... Budeš piť? Ja nepijem už mesiac. Ešte, kde som pil? Na východe, to bolo kedy? Kamenica, no. No, 2 týždne, ne? To sa teraz pratite, keď som bol nahulený, toto vyzerá, keď to bola Coca-Cola fľaška, vidíš to? Koľko do originálu, náfajčenosť. Ahoj, Maroš. Pre tých, ktorým vadili roztrasené zábery, tu je niečo pre vás vykokoť. Maroša, čo končí do MS Live? Poznáte, kde do MS Live? Mával som davu, preto sa to trasie. Táto dlhá pičovina to celé robí. Ruč, má, ruč, má! Ruč, má, ruč, má, ruč, má, ruč, má! Ja sa to nezaujíma, zvisím do piča. Čurák druhý, toľko môže byť niekde vyššie, ale ja tu už nejaký kec. Hej, moja Maruška. OK, starý kor. Hrotiš a prikladaš suché drevo do ohňa. Porozhľadni sa do okolia, už je skoro tma. Prečo ti vadí zrovna môj strom plný ovocia? Už sa mi nechce písať hlbočiny, smutný po nociach. Už nemám hnev napísaný, bo by raz je obočný. Celé miesto je naše more, není tu. Roja, zasúkuje, je tu. Čo tedy zrami, není tu. Není miesto plný klub, celé mesto je naše more, není vzduch. Royal, zasúd môj jedný klub. Jebáň, to není slabý, není tu. A bol tam nejaký kokotko vpredu v košeli čiernej, čo mi dával ruku vždycky tak, že ma úplne doškrabal, úplne ma v piči do krvi doškrabané ruky z jeho nechtov. Láco, Láco. Poď môj. Budeme neboj sa. Poď môj. Čaute. Čau, ty zastočiť, ja budem dneska ticho. Splním to všetkým našim hejterom. Ty si čítal komentu, čo? Lebo ty si sa čítal, ty debilko. Je to track 20 rokov, ty kokoda, tam si to púšťaš. Víno je tiež alkohol. Ako? Víno je tiež alkohol. Áno, nehľadajte si. Sa chce samému sa, vlastnému slubu sa chce vyhnúť. Víno je ale v pohode. Bráško, ja som mal obdobie, kedy som si povedal, že idem piť len víno. A na druhý deň, keď mi zavolali z Enjoy, že Bráško, čo si vypil 13 fľaš vína. Tak som si povedal. Tak som si... Strašne, ako bez sedmičky jebneš a že si celkom dobrý. Ja si nezapam, čo? Ne. Tu nikto není Miky. Už ho tam súžujú. Poď von, natoč to vonku, je niečo zaujímavé, že s tými ľuďmi. Nemohol si vystúpiť tými druhými dverami, však? Ty chceš ísť do okienka a sietka stále, čo? Čo ti jebe, ty koko, ty lenivý pes pojebany. Štipci sa ma pýtajú, čo to je 3 liter. 4,4, 8 liter. Mám im to povedať? 4,4. 8 liter.
8 valec si zabudol dať. 8 valec. Ja som mal dneska humusové čipsy a tiež som mal, som nábehol na záchod a tiež som dal 8 valec. Som volal mi Valika. Mi sa tak nestrahol ty koko do tej jamy, že museli vykopať novú. Myslíš, to je bazén? Dneska bude strašne robiť dva tri popímu. Na sír ďalej. Mároš, pojdeš so mňou a prídem za ním a fotím ho a padne pri DJ-skom pulte. Súhlasíš? Mhm. Jasné, lebo si násilník. Koko dneska pekný. Dneska som na SBS-ka raz 99. Práško, veď zruž SBS-ka na Vrákove, tu ho máš, ty kokot. Laco Crew. Áno, milujeme lavice. Vždy si spomeniem na mojho otca, keď ma učil ešpezetky, že vieš čo je lvo, a ja, že lavice, ale že obliž piču opice. Čo ti jebe? No? A preto si taký, aký si. Ale neviem, to bolo, že obliž piču opici. Ne, opice. No však dobre, bože, a čo? Ty hneď, rád si Slovak, ty koko. A podaj ja to, lepkovník. No jasne, ešte, a čo tam mám? Sober to do tej ladrinky, kým ti nenajebem. Nie! Maroš, ak som s tebou, prosím ťa. Pekný kokot, kamarát. Díky moc. Osťo, prosím ťa. No do piče! Aj, no daj. No, čo si hovoril? Nej sa tu gule. Má chce nasrať. Ne, tu hneď zároveň na dverami. Čo tam je? Ten, ten. Peniaze máš? Euro, 10 centov. Hota prsteň. Budeme hrať 2 roky. Dok se založí seba na hlavu. Maroš, buď ticho. Ty drž p***. As I say, the pig spot might be freed out if he does go into these. Seems to have worked out really well. He's on the black. Takto sa to robí, pozri. Yeah, I mean, the black is potted. I mean, obviously the cable could crash into. Also, free the pink or even the black spot if he plays it with pace. Dočto! Separ, nejaké roky dozadu, nejaké roky dozadu, jebe na tú hlavu. Keď nemáš všetko, bol dýchame. Toto nemá, to som aktuálne kúpoval minule. Jak je to možné? To nie som, čo si chlapci zabudli v Žarnovici. Čo zabudli, oznámka? Samozrejme, neviem teraz, ktoré sú koho. To je Moraško. Tam bol so mnou ten kvieto. Raz, dva, raz, dva. Je to nejaký ten rok dozadu, mladý chalán vedel, že má talent, bola by škoda, keby ho neposkladal. Hodiny strávené za stolom, s ceruzou v ruke čekoval veci a fleky mesta v autobuse, mesta, čo ťa rovno zožere, pokiaľ ťa nedopúša. On išiel zvukár, ale má čo na ni počuť. Daj mu mikrofón hore, ty koko. Prosím zvukára, aj dojde naspäť, lebo tu to je úplne v piči. Žaba vyjebaná. Hurá! Prečo si nedal? Maroš, povedz mi k tomu niečo. Príde samolepky. Samolepky. Maroš. Samolepky, Maroš DMS? Koľko dobre si si uletel. Marolko, samolepky. Ktorá sa ti páči najviac? Tento anonymný dopis? Áno. To je super, no? Áno. Áno. Kto nám otvorí teraz tú bránu?
Do. Mani 3 zelenajú sa. Jak si? Dobre, idem tam, ja to nechápem, že vlastne sa dohodneme na jednom mieste a my dojdete na iné. Ne, na tomto sme sa dohodli. Kto ti vybavil to auto? Povedz to meno. Roman, to sa ti. Troška som sa sekol, ospravedlňujem sa ti. Čo, o tom, s tým miestom? Nie s miestom, s časom hrania. Jaj, pohode, ja som iba hodinu. Neviem, či tu nebola kedysi tabula, vieš, že... Celý život tu nehávame auto. OK, ja celý život nie. No, lebo okay, si celý nevedi, život auto nemal. Kde je? Náramo, lasovku, že... Za koľko podľa vás príjeme do Brna? Kedy máme hrať 20.30, takže 20.15, tak. Na miesto. Čo sa stalo dneska? Pomýlil som si booking o hodinu. A začíname skorej, je 19.00 a hráme 20.30 v Brne. A to znamená, že budeme asi porušovať pravidlá cestnej prebavky. Dali sme stavky, že za koľko príjeme do Brna. Nebudeme ti to hovoriť, uvidíme, kto vyhrá. Dobre, tak ja si asi dám pas. Podľa mňa zomreme na ďalnici. Koko, vypluj to do píče. Som to vyplul trikrát. Začíname prvým priestupkom. Kokoti vyjebaní bastardi. Tam sú vlastne tri auta na sebe, vieš. A pred nami je auto, čo má roznášať meste pizzu. Toto je zakázať týmto kokotom skurveným. Polka cesta za nami skoro. Miky bude ešte pičovať, že čo sme to tak skoro. 20.38 mi ukazuje. Príchod? No. Tak ale obyčajný príchod. Keď je 130. Ty seš ten... To je smart, pičo? Tak oni brňaci rozprávajú. Ty vole, to je konzola jak cip. Čo to má? Co to žere? XLR-ka? XLR-ka má, že? Dá si Pipsona? Máme dobrý šnit? Máme benzín. Čo mi jebalo, jaký som mal prvý koncert. Kokové gramoroka z mikiny a vybavené. Tak to proste je. Teleportačná schopnosť. Mároš mi zdvihol, no. Daj, Nikos, do lavača. Ja som bol nahý, ináč keď si mi volal. Hej. Si sa hral so svojím telom, si sa spoznával? Sprchoval som sa akurát, no. Spoznával si sa v sprche? A išiel si medzi tými chodmi až dole. Pod gej kokot. V bruchu. Joj! Pozor, pozor. Čo? Kokot. Nen ty zdochnutý kokot. Nikto tam není. Joj! Ale je tam ostrovček! On už 41 lat, 2,8 promíle alkoholu ve krvi. Čo si robil v štúdiu? Čo si nahrával? Trapko? Parke tvoje matke, ty kokoma. Určite sa vypočuje. Heršpická ulica. To viete, kto bol, ne? Čo ten kokot hovoril, ten príbeh iba na H. Heršpický... Hospodský hýka hrúzov. Hybrid, homosexuál, horáček. Klasickou hadici hýžde mi. Koko to strašný line. Hoří hektolitry handlovaného Hennessy. Hoří Hrubešová hnedá Honda. Hoří Hakenkreuz Himmelhergott. To je strašné. Už aj zle. Kokot král. Všetko máme vždycky všetko lepšie. Chápeš, že proste každé slovo na H. A nové to dáva zmysel, brutál. Áno, zíli skôli. Mám otvorené okno. No a čo? Hrozné boty. Urobá! Co je? Už je úplne v pódiu. No, máš tam pódiu. Jo. Díky. Ďakujeme. Koľko máme do papu, ale zvážim, že co je? Čo ti jeme? Tieme to hrame pre miestný úrad, alebo čo? Ole! Nikdy to neboli handry, lebo to nejsú len handry. Máš všetky tie veci na sebe a chodíš na koncerty, lebo si skalný.
Toto sú posvetné veci spojené so mnou a to nejsú srandy. Nesla sa mi toto zbúrať, lebo ťa neminie úraz. Piatok a sobotu spájame sily a letíme nocou jak múra. Žerem klub jak zrúda, mazaj na miesto búda. Všade na okolo pirátske vlajky, no ty si tu jediná trúba. Dobre to snelo, to keď ti cigare pôjde ten strom. Jak on? Odiť teraz. Čo natočíme, že odchádzaš preč počas koncertu? Čo? Čekaj, stendu! Si jediný z bandy. Toto sú posvetné veci spojené so mnou a to nejsú srandy. Nesla sa mi toto zbúrať, lebo ťa neminie úraz. Piatok a sobotu spájame sily a letíme nocou jak múra. Žerem klub jak zrúda, mazaj na miesto búda. Všade na okolo pirátsky vlasy. Neviem, čo oni majú pocit si vlogov, že sme kamoši. Je celý problém. Že to zakričujú, že cigáne, ja sa budem držať za brucho od smiechu. A budem mať zimom reavky, ak ma pobavili. Bol cenzúru na K a niekto mi napísal, že tebe niekto kričal, že som Číňan. Čo? Keď som využil to, že ma je... Skurvisínska pičovina. Pim, tu to nemyslíš, ale máš 60 km. Deduško do piče, čo by si urobil? Čo by ma rozsekol laserový meč, keby som to ne... Čo? To si na už, že si akože pohoršený z Mikio, že toto spravil. Čo vám úplne jebe už? Asi si zabudol. Tu máš Kraus. Kumpola ticho. Čo sme? Na Kube, že nemáte Magnum? Tu majú Sparty. Vy máte Sparty? Sparty, no. Tak ti červené si zoberiem jedny. To je pekná nostalgia. Pustím si Karla Kryla do toho a dobre bude. No. No, my to hodne náročný. Proto sme tady. Nasle. Predavačka na pumpe nás spolutovala za pizza, je v pohode. Čo ti je? Teraz to máte hodne ťažký, to tam máte. Hodne ťažký na tom Slovensku, že jo? Výfane cigánsky ramen ináč. Na to som rodil, lebo to je dosť dobrá, to som vymyslel ja. Áno, prečo to nedáš do textu? Alebo do vlogu. Do vlogu, už vo vlogu to už je vidíš, takže už hotovo, už som vyprázdnil, čo som vymyslel. Ale už mlč ty hnus slovenského národa. Jebe ty kokot, rozčesávač koňov mi ide o rozprávať, že ja mám niečo, nehovoriť ty kokot. Mlč. Chodiaci stimulant na kone, ty kokot. Jedine za čo môžeš vďačne sú tvoje deti. No je jasné. A ešte ja. Zavri okno. Kam je to, vieš to, toto robí kokot, že pre ich fans. Kedy si tancoval v Previdzi? Jeden double cheese, jeden junior. Ako meno? 3 juniori je iba sandwich. To isté je pre mňa. A 3 juniori, hej? Nie, počkaj, on je iba koko. Pardon. Hip-hop. Dobrý večer, pravde. Dobrý, zaplatíme hip-hopom. Hip-hop, pán Boh zaplať. A jebol som ti do prstu, ne? Nevykúpil som ti ho? Hej. Troška som ti jebol. Troška dosti, koko. Kmetisko je. Spotené smetisko, ty koko. No tvoj otec je tu ináč, už si drží obed, choď si ho zobrať. Tam patrí. Mámke si kričal. Hej. Mám to. Pozri. Väčšinou sa triafam, to keďže nie je zapnutá kamera, vieš. Čo ti je, veď? Máme hlavne junior, hej? Jebe, čo? Poďte do piče! Pekelný anieli z Lozorna. Idem pešo k autu. Čo tu robíš? Zupiš, že si celá biela malá? Nič, to hovoril Maroš. Valenciaga, jak bolo v Turecku? To je Patrikové, takže neviem, opäť toho. Možno aj keby to išlo šikmo, je to v pohode, lebo bude vidno na to auto, keď pôjde to. Že osťo tu má aj stoličku. Akože odpad? Čo? Tu má stoličku. Čo? Tam chceš ísť? To je jeho stolička. Ďakujem.
bez... Kamaráto, to je môj šestý album a ver mi, že viem, jak sa to má robiť. Keby som nevedel, tak teraz nestojím s ostatnými na vrchole scény. Videl si moju show, šlape jak kokoda, to nikto z vás nemôže zmeniť. Musíš to ceniť a nemôžeš povedať nič, pičovať tak, čo to není. Kokot, normálne, koľko nebol konce, no mám pocit, keby som znova išiel hrať po roku a pol. Ty točíš? Dám tam hudbu. Si nežil tak pred pol hodinou niekde na aute? Ja? Či? Ja som nemohol počul taký zvuk, jak tvoj. A hovorím, niekde sa pomáhaš. No ešte spal som pred pol hodinou, tak možno si bol sused nejaký zajastiť. Ja som mal pred tom. Máš mi tá čuvačku, ak to je nejaký lepsač? Nemám, je toto. Je to, že hrozno vysoko. Ktoré vieš, ak si sa zasmial? Jak ono, Wingardium Leviosa. Oh God. Leviosa. Quarterstaff. Oh, stop. Ronald, stop. Ronald, stop. Oh. To je strašná, strašná pičovina. Áno, áno, výborná. Červená. Hej. Úplne najlepšie by bolo rozjebať cesty v štyroch dedinách po sebe. Tak, a to spravili presne. Ten november bude strašné peklo, že ti jebe to, čo sú tam za bookingy. Kokoče, Košice, Snina, Plzeň, ty kokot, to budú strašné cestovačky. Ale budú dobré vlogy. No, konský kokot. Nemáme ani elektrínu. Úplne nová kúpeľňa, vieš, záchod krásny do piče. A som tam došiel, kúkam na umývadlo, na hajzli, že prečo tam je hajzlak? A v tom mi to došlo, že ne, kde tak som došiel. No tak on tam najebal nejakú vodu, ale nesplachol to úplne, vieš. A oni tam robili a že ne, že nech sa tam nikto nevyložil, prosím. A najprv som sa ujebal, potom mi došlo, že to je dosť sračka. A hlavne, že potom, vieš, cez deň zapájal batériu, tak mu asi kurva mohlo dojsť, že vypnutá je minimálne tá voda, vieš, a ona nejde vôbec zatiaľ. Ty kokot, pekný úrad práce, čo ti jebe, co do roli, že by som tu schoval hovno do regálu. Ten zvuk je taký, jak zvukárové promile, ale nevadí, zabavíme sa aj tak. Počkaj, stopni to, pamätaj sa. Čože? Let's go! Kráčal sa na koncerte, kde ozvučuje interpretov človekovi, ktorý za nich zaplatil. Je ožratý tak, ty kokot, jak ja na stužkovej, na ktorej som nebol. No poď už! Nevadí, poďme si dať rum. Chce mi do rum? Ty si ho vyzerať ako plecky, ktorý tam do toho. Ktorý má takú halus, že keď vyjde na slnko a dotkne sa mojho kože, tak okamžite sa mu spravia nádory. Tie nádory mu musia vyoperovávať a tak ďalej. Bol som súčasťou jedného projektu, ktorý sa volá Dobrý Aniel. Ten človek reálne cez deň nemôže ísť von, takže toto je jeho čas. Toto je Tomáš, najväčší kráľovský čas. Spravíte jeden vyjebaný bordel pre tohto človeka! Že si najebaný, on že nie, som, že si najebaný. Takže prečo si myslíš, že by som bol najebaný? Slovenskí zvukári, vyjebaní, smradlaví hadi, tí kokot, čo nevedia robiť svoju robotu, o mne rozprávajú, že som arogantný a neviem, aký tí kokot, čo sa najlepšie chovám k ľuďom podľa mňa, ale aj si aj podľa ostatných, ale keď si kokot zvukár, ktorý nemá čo robiť za zvukárskym pultom, nedokážeš zvučiť akciu, tak chod do piče. Buď hoci čo iné, nebuď zvukár, ty kokot. A potom sa nečuduj, že ti buď vypičujem od teba facku, ty kokot. Lebo keď ja nechám 110% na stage a keď ti poviem, že daj mi inak nejaký pomer a ty urobíš, že lebo to nevieš,
tak sa nečuduj, že dostanem nervy, lebo tí ľudia nedostanú to, čo si zaplatili. Ja tam vyplujem dušu, pozri sa, aký mám hlas, ty kokot, z tohoto, lebo tvoj vyjebaný alkoholický pomer bol vyšší, jak počet ľudí v klube, ty kokot, a nedokázal si nazvučiť vyjebaný koncert tak, aby to znelo normálne, tak sa nečuduj, že dostaneš facku. Potom nevyprávaj o mne, že ja som kokot. By som povedal, že pí až po koncertoch, ne pred nimi alebo počas. Zober, že ja by som chodil na stage na blato najebaný a tam by som padal a grcal. To by to bolo dobré. Áno, ja by som to dal aj tak dobré. Ale ty to nedokážeš! Krásny vás. Piči, vykričaný, kvôli kokotovi. Keď som mal dneska dvojak, tak mu dám pele do huby a bude repovať za mňa. Toto ja mám v playliste, aby si vedel. Vezmete ma? No, budeme musieť. Osmite sa. Ja tu zmrznem. No, poď. Prečo však je teplo? Podľa mňa je vonku nádherne. Jak učekajú obaja trúbky. Je zima, hej, pozri. To nie je inak, že si založil Instagram a hneď si tam najebal nenávisť. Čo, to, že má niekto zomreť za volantom? Áno. A to je moc? No jasné. Ja som nepovedal, že umrieť, ale že nech zažije haváriu a nech mu prerazí krk informačná tabula. No a to je presne to, čo si oni preložia a si píči. Iba som tam nehal, že dúfam, že sa potkneš a padneš očami na ostatý drát. Tak a to je presne to, čo oni, za čo ti vymazali Instagram. Kurva, čo mám potom robiť, čak ja nemôžem, však môj humor proste sa zakladá na tomto. No tak... To, čo mám iba do pesničiek dávať aj na Telegram. Budeš musieť vynechať rasizmus a umieranie. Rasizmus, hej. A teraz vybehne ten oný. Ja som to tu naučne skúsila obehnúť. Ten spána prsteňo, ten Bilbo Bublík teraz vybehne. A teraz kartičku. Že? Bilbo Bublík. Ja zomrem, to je normálne on. Nik. Čo ti jebe, daj mi to, ty kokoček, ten Bilbo Bublík. Tebe jebe. Musím ho... To asi nebude vidno. On dal Frodovi prsteň, aby ho odniesol. Chápeš? To bol on a teraz robíš slovnavte. Úplne nie. Vo vočom hrdle. Musím vám niečo povedať. Naposledy, že vraj, keď ste tu boli, tak ste tu trošku vystrajeli. Kokos, čo im je? Prečo toto mi robia akože takéto meno? Ja som takto nám to bolo povedané. Ako počuli, že 15 000 škoda, tak mi vyplašený, že odkiaľ zoberiem 15 000. Ale keď sme sem prišli, tak to je jasné, že to za 15 000 ani tie okno sa mení. Brácho, 15 000 nestojí táto budova. Ako reálne sa pozrime okolo seba a nájdeme 15 000-ový majetok. Možno hrali akurát doma, je dosti a sásky. Jebe. Máš ideálnu náladu. Maroš sa ma opýtal, že čo to je North Face Lidl. Mám mu najebať. No, Face Lidl. Čo ti jebe? Úplný kokot. Za M punktu by možno dostal túto kameru. Dekorácie za 2,5. Ty očakávaš, že na tom stage je svach? Ja mám pod tým krátky tričku, kamarát. Necelo sa mi vyrieť, mimi vzadlakinu. Nastavte si svoje CRT monitory na kvalitu zodpovedajúcu vašim slepým očiam, pretože následuje krátka trojminútová imobilná vsúka z iPhoneu, ktorý som zle nastavil, takže obraz není taký pekný, aký som očakával. Na budúce to bude lepšie a Miki dostane kvalitu, za ktorú si platí. Čo je, prečo ma točíš si jebnutý? Čo je toto za auto, to piče? Čo ti jebe tu, čo má za ksík? Pekný bengrik. Však ten displej, hen tam, kde sa máš chytiť. Vyzerá jak iPhone. No? Hej. Ty točíš vlogy už na telefón, ne? Iba v aute. Mhm. Je to praktickejšie. Je to praktickejšie. Som nepovedal. To som nepovedal. Ideme na pumpu, na Mountu Mix 400. Ale jebuž na to. Čo? Čo bol, jaký Mix 400? Te boli hlavka? Zub. Ja si dám na hlavu tiež. Mám tu i hlavu. Vy ste normálni kokoti. Fresh Kočner, do piče.
Zabaviť sa takto sám so sebou. Áno, áno. Kto by toto natočil, keby čo sedíme tam? Kažete vodu a vidíme víno a spíť. Toto ten prít, trasu sa zvíme, nedopíle, nesto ti ideme nejde. Jebe, ja sa tu zložil. Ako dnešňu budem mať vám. Nemáš už ani na kameru, tak točí. Vyví tú kameru, máš však? Nemám. Čo ti jebe? No, máme takýto gec. A čau si jebol Airpody do uši a ticho sedel. No tak presne, toto je pre vás vozidlo, nech sa páči. Vypadnite. Chuj. Na to, že je mať Instagram a dožiť si video kam? Na pokec. A tak, prečo ti ide kamera? Ide, ide, v aute točím na telefón. Nie, chcem to skúsiť, vieš, lebo... Však to má dobrý ten. No však práve, že to je dobré. Proste chceš zási iba takto chodiť a brať peniaze len za toto, že budeš tu mobil. No to chce robiť presne. Posun sa ty poste, hovado. Predlžený koto. Fajči, môžem vnútri, ne? To je jeho. Čo? Koko, to snad nehorí Mikyho auto. Hen tam, lebo ide 212. Ne, dobre, to je v lese. Snad ich to tam nevyjebalo. Piče, ešte 2 hodiny do tých Košic. A hráme v pavilone Opic. Spoločenský pavilon Opic. Lol. Daj mi jesť, lebo ťa dobodám do krku, koko. Zapali figu, ja som Uniro. Ja viem, že jem divne hnalky, ale bol som cíkať. A ja budem si dávať vlastný koko do huby. Dúfam, že dojdeme do Košic, ale že chalani ideme do brutálnej Ázie. A my úplne iba, že dobré. No, akurát sme došli do hotelu Jaskyň. A pijem víno, ale... Čo tam máš, ty koko? Koľko vizitek? Tak si si to dal do peňaženky. Čo kázo to mal táto koša? Dobre. Čo je? Lacko Rusňáček. Rusňáček, Lacko. To čo je? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Rodina v Separe, aby boli zdraví a časný. Ja si natočil nové pesničky a tu... Ty máš pre mňa darček. Hej, a tu si bude dávať prestenie. Zub, počkaj, dovolíš tam nám. A čo to je? Počkaj, dáme tam zuby. Aha, ja gotal. Ďakujem ti. Ty si strašný frajer, ináč počúvaj ma. No. Žijúca legenda, host me. Skáču šipky do backstage, už chcú rohlík, uhni. Nemám čas, idem opiť, keď idem okolo, chyťte si gombík. Hey, yes! A ideš sa pozrieť na koncert, či ideš domov? Hej, ja. Ideš domov, ja. Domov, ja. Čo sa bojíš, však to má brzdy? Čo si dosratý? Kovček, ty máš 19 rokov do piče, ja mám 41, však ja jazdím 20 rokov skoro už. Vyjebanec. Ty sa najbeš aj dnes, však ty si monštrum z východu. Tebe to je úplne jedno. Ty sa najbeš včera, dneska aj zajtra, že? Ty kúkaš iba tak. Je to takto, kúka na mňa, aby ste videli, že... A potom sa najbe ako kokot. A ja budem najmať tam s kým fungovať. Spoločenský pavilon Košice. Si nemohol napísať, hej? A prečo mám písať? No, bolo by to rýchlejšie. Ne, spoločenský pavilon Košice, ak by som to rýchlo mohol napísať, keď som to dal do hlasovky. Zdravím ľudí. Čau. Čau. Pavilo je moje hobby. Čo to máš do piče na sebe? Alkohol. Dobre, kokot. Dobre, že? Kokot. Čokoľa nosí, Natoč ma, dneska dám for free svoje vystúpenie. Ktoré vystúpenie? Ktoré vymažeš, si robíš, že nám píšu však. Hoci keď ti poviem to tak na rovinu, že už je to môj. Dokopalo by ťa toto huby aj bez toho. Zapíte mi telefón. Toto robia reperi na koncertoch, aby to vyzeralo, že to mali viacej ľudí. Ale tu to vôbec nehrá novú, lebo je to skoro vypredané, takže vám ďakujem. Dobrý deň. Nie, to nie som ja. To ja som Maj.
Eiffel. Základne hovorí to na rovinu do očí. Naloži ti tak, že za celý ho rozvíš. Treba si uvedomiť more dopredu, že čo robíš. A vetrežovať za chrtom vypojebaný kokodí. Thank you so much. Nehovorí hoci komu sa to môže stať, že vyrobí tú pičovinu ani nevie jak. Tak sa ospravedl nerob formu, thank you so much. Je to rada nad vladou, dildou, nebaš zač. Bomba, iné? Bomba. Sefar, ešte môžeš podpísať, Janík, tón je tvoj. No jasné, my máme všetko. Janík je tvoj fanda veľký. Ty až ak ty vyzeráš, ak ja, hej. Som šťastný za takýchto fans. Lebo si, vieš prečo? Lebo si fráňa. Chápeš to? Kde je zas Maroš? Ďakujeme. Lukáš. Toto som minulý koncert hodil do davu, to je Off-White prívesok. To si nehodil do davu, to nehodil. Si tebe som hodil do... Ty si bol na stage, prečo? Áno, áno. Skákal si do ľudí? Nie, ty som ho vybral. Iba tak som ťa vybral, že tu áno. Máš prívesok, no tak bol takto... Bol som vyvolený. Pamätal som si to ináč, respektíve som si to nepamätal, ale mohol by som potvrdiť fanúšikovstvo tohto človeka na 100 až 110%. A samozrejme, dobrý... To nesmie chýbať. Konec. Ďakujem pekne. A ďakujem tebe. Kúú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 ú
Čo není pičovina. Není pičovina. Není pičovina, brat. Tu je ten bastard skurvený. Kde je, tu je. This what it is, brácho, ďakujem ti veľmi pekne. Titulku. Chápeš, na to, že neviem čítať, ale... Ale je to v nemčine. Oh. Maturoval som z ruštiny, ale... Maroš, môžem s tebou fotku, prosím, čas. Díky. Čau. Dáme? To je silné. Čau mi povedal, že dáme. Sorry. Už sme na cestách, presne 36 hodín, 36 hodín na cestách a toto je prvý záber z narodeninového víkendu. Chcel som vám povedať, že ak sa vám zdá čudné, že tento vlog začína až tu, tak doteraz Maroš pil. Zajebal jeden záber a sadol si unavený. Odložil kameru na stôl, ty kokot. Ale jeb na to. Aj mimo to tak bolo. Tak. Dobre. Je to ozvena. Dobre. Dobre, poď. Ja nemám dôvod ti klamať. Dobre, dajte ho tichšie. Všetko najlepšie, ty kokot. Strelím kušou do hlavy, ty tupý kokot skurvený. Žebrak. Žebrak. Ahoj. Ahoj. Ideš mimo doplňovačky, lebo ty si robíš a ty urobíš len... A takto to robíš. A tež... Ďakujem ti za prezentáciu. Dobrý večer. Hlavička. Niečo sa mi prieči, niečo sa mi prieči aj u teba, že tvoja výplata pôjde do neba. Tak toto som vám chcel povedať celú dobu. Uži si to, Majko. Ďalej. Taký šikovný, produktívny, aby sa ti darilo krásne ja všetko. Vyhrával si si všetky slova, kde je Roto sa mi robí. Áno, ale ja to robím, ja si to robím nás. Ty kokot. Bože, ty si taký chudák. Keďže ja ti ho podržím, môžeš mu napáliť jednu. Aj moja mala iné trochu račkuje. Fak? No, tak si nás to vyrastiaľ. Kokoda, jaký sme hnusný. Dúfam, že ti to nevadí. Ja som taký, keď mi povieš, že drž piču a ja som ticho. Ale veď ona vie, čo je hej, dobre, tak... Ja cením, že Bambi to, ne, ten Fligov kamoš černý, no. Dal na storku narodeninovú a koko dvaja čierni ľudia sú tam a on vybral môj track, lebo nerozumiel lyric a dal tie, čo mám s Mišom Kubovčíkom, že popáleniny. Čo? Obarený, popálený. Čo ti jebe, zatiaľ oslava roka? No. Koko, čo ti jebe, spiaci démoni, ty koko. Ja nemôžem piť pred koncertom, že by som hral inú show. Čo vybaví Jeffreyho. No čo je ty modlivka skurvená? Ahoj. A čo nám teda spomínali? Máš ty koko, král, čo ti jebe, že nerobíš robotu, som počul. Dušan prestrel mu koleno, hovo. Ja som donesol dáček tebe na jeho narodeniny, lebo na tvoje narodeniny nikto nedojde. To teda ja minimálne, ne? Máš to natočené? Tak nech sa páči, toto je tvoj darček. Toto? Dúfa, že je to sedačka na výsledku. Počkaj, sedačka na výsledku. Vyzerá čurák.
vyzerá to jak dildo, no. 5 trackov, sunset, To je silikonová mačka na cvičenie tetovania. Prosím pekne. Nie, naozaj. Na to si môžeš cvičiť kerky. Podľa mňa ich jebni medzi tie tvoje mačky a natoč to, že čo urobia. Natoč tú reakciu. Kerky bude mať, vieš, to bude lepšie. Čo ti jebe, to je strom, bracho. To si nevieš dať na hlavu ináč. Bráško, to vyzerá ako tvoj kokot o 4. ráno. No ináč tak mu dám potom, že ty skurvy synu, jeme, tuj. Tak to si to je dobre. No tak rád. To som ti povedal, tak chod. Tak na ten PlayStation, ty kokot. Hej, dva. Tvoj PlayStation, dvakrát PlayStation 2. Alebo to tento tvoj spôsob, ale ja. Rako, to je profesia. Strašný gordo tu ostane. Čo to proste dá do uplepi, že nedoreš má jedna uplepi, kokot. Môžem, ne, prosím ťa, no, dobre, dopýtať. Dostali ste sa? Ahoj, kmeňte sa. Ahoj. Zavrime dvere, díky. Zobuď sa do piče troška, dneska hráš koncert. Váťa, píči. TT3 na záchod, super. To je ináč, dobrá vec. Sráci setup, ty. Sráci star, perfekt, ty koko. Nepočul teraz vôbec. Budapešť. Zozadu, počkaj. Tam je gulár. Ty si strašný inžinier. Ale je rád dobré. A výborné tričko, kao. Idlo, kao. Áno. To je čo? Stará kolekcia piráta. Áno, originál. Jebe, král. No. To je tvoja nová? No, pre teba urobená. No, super. Ešte budeš vyzerať, jak Adam. Ja ste však vytvárať. A ja máte? Však potom. Pohoda, pohoda. A už ste ma. Díky. Dobrá Kejny, bez stopka. To je Miluška. Tebe to stačí. Ona doma. Tebe to stačí. To robil kto? Ajajaj. Ty si different. Vážne. Vážne. A to je different, aha, okej. Daj sa na seba teraz. No hej, idem sa vyzlieť, pozerajte sa. Výborné. Ty sa zvedel, ty kakáš. Kokoľvek, jaký detail, dobré. Po centi, po centi. Moje, El Diamante! Postav sa, ty kokot, mi povie matka. Ďakujem ti. Toto má... Ja nemám nič, tak ti môže dať môj mobil. To založe. Samozrejme, najodpornejšie cukríky, čo existujú, ale ďakujem. Daj si ich. Ale volajú sa? Hej, Pico Bella. To je dobré, ale určite dobré, kámo. Vyzeráš ako uchyl, vytrvá. Do porna. Deutschland, čistý. Na lásku. Ďakujem. Dostal som už dole. Do zbierky. Kokod, yes! Toto som potreboval najviac. Legín jak kokot, kámo. Rojno, prerátaj čerajšok. Rojno, prerátaj čerajšok. Jaj, vyplúva. Malošná. Málo, ukáž. Málo. Táto je, ja ju dám preveriť. Dobre si ju, kokot. Jak ju roztrhalo, ty kokot. Trhá to bankovky. No ale to trhá. Ono to aj vyplúva rovno. Strašne agresívne. Čiže môžeš to použiť aj na koncerte. Ja gadám. Čítačka, ty kokot. Kokot, ale halo, idem ti ešte ja zagratulovať, ty. A ja mám pre teba darček, ale nedosať dostať. Osťo, nechcú. A ja som mám doma, teda na Oliveri doma. Čo potrebuješ z auta? Čiže, tvojí mám, moje narodiny. Šťastia a všetko ostatné máš. Hlavne zdravie, dobré. Aj tebe, tak trápne. Ty mi nezagratuješ? Brácho, to... Hlavne peniaze, ja milujem peniaze, takže iba peniaze mi želať. Ďakujem pekne. Všetko najlepšie! Všetko najlepšie! Všetko najlepšie! Všetko najlepšie!
že rozjebeš Bystricu, brachu. Ty OG slovenskej scény. Rozjebeme to! Povedz ďalej. Ja neviem, čo mám povedať, ale som zjebaný jak ty, hej. Tak, presne. Dobrý večer, Banská Bystrica! Jedný je, kto sa došlo dneska večer rozjebať jak primitív. Ja! Ja. Si dáš moc, latte v mošpite tajský box. Zakusnutý jak do jablka, more budem ťa volať Macintosh. Chcel by si byť, ale nejsi poš. Meký jak hovno, jak teplý voz. Keby sme žili v stredoveku, oslovovali by ma vaša výsosť. Máme zlomená noha. OK, je tu zdravotník nejaký niekde. Nevadí. Nevadí. Je to proste tak, na tých koncertoch sa to stávalo, lebo mám dovolené jeden, ďakujem vám za to. Dúfam, že bude skoro v pohode. A... skoro v pohode. No nič, poď ďalej. Zdej si ho iba jednu. Čo si napúl do letky. No a čo? Jak sa voláš? Andy! Urobte pokok pre Andyho! Jak sa voláš? Martina si vybila zuby o mikrofón, vyhúďte zuby. To je byť ale hluchý kokot za môže Nosíte to knihov, ty hodem pre prvedia, presťami. Hej, kokote! Počúvaj ma, Bulo. Nebuď Bulo, bravo. Ty Bulo, skurvený. Nebuď Bulo, to sa ti vôbec neoplatí. Ako to nejsi, on je na PlayStation. Tu ti nepomôže na dva a ty kutec. Ty si chcel povedať. Že Bystrica, veľmi pekne ďakujem, veľmi som si to užil. Rokov chodím na koncerty, ani raz som toto nezažila. Tak je treba. Na zle koncerty chodíš, ale... Ukázali chodiť, ne? Ona sa rozplakala, to je silné. Najlepšie video. Najlepšie video. Najlepšie video. Ak sa zobudí, ale... Král. Aha. Kde sa to? Sú to iba reči, jak fejkové veci. Čo nemajú cenu, to je nič, to je málo. Keci, jak mačka vo vreci, pretočené jak tvoje dovezené mámo. Nikdy jak predtým, nač opakovať vety. Nemá to cenu, to je nič, to je málo. Prepačte, letí, jak audio fetiš. A čo je pre vás cest, je pre nás stále málo. Čo je pre niekoho super, je pre nás iba škoda. Pre niekoho koka, je pre nás iba kola. Potrebujem vyhriate sedadla je volant. Aj keď sa potom v aute správam ako Borat. Tak porad mi, jak to mám robiť. Aj tak ťa jebem do hlavy, lebo som dosť starý kreten na to, aby som vedel sám, jak to chceme. Teda jak to chce pancier, ja sa len vezem. Chudne chod do piče. Sú to iba reči, jak fejkové veci. Čo nemajú cenu, to je nič, to je málo. Iba keci, jak mačka vo vreci. Pretočené jak tvoje dovezené bávo. Nikdy jak predtým, nač opakovať veci. Nemá to cenu, to je nič, to je málo. 850 Bavorák, čo ti jebe? Chcel by som vydať dva albumy nejaké strašné a chcel by som fakt, aby ste mi ich veľa kupovali, lebo ja by som strašne chcel aj druhé auto, nevlastne tretie, chcem tri auta. A jedno by som chcel niečo akože takýto štýl, vieš, takéto naleto. Ďakujem. Točíš, ne, iba nedržíš to iba ako kot. To je všetko.